Toto si vieš spraviť doma a veľmi jednoducho. Myslíš si, že je toto hologram? V skutočnosti je to Pepperov duch. Chceš si to spraviť doma či v škole? Ukážem ti ako. Potrebuješ priehľadnú fóliu a sklenenú nádobu, alebo aj priehľadnú plastovú nádobu. Fóliu som si najskôr obkreslil podľa nádoby. Nemusíš presne. Následne vystrihni, hrany uprav, prilep vo vnútri lepiacou páskou. Na YouTube pusti holografické video. Stačí, ak napíšeš 3D hologram a YouTube ti nájde niekoľko videí. Polož mobil na nádobu, zhasni a máš hologram. A ako to funguje? Obraz sa odráža od fólie a vytvára ilúziu. Keď to vyskúšate, dajte fotku do komentára. Možno niekoho vyžrebujeme a darujeme mu mesačné členstvo na Hero Hero. Idete do toho? Ak sa video páčilo, nezabudni ho zdieľať.